Prvá otázka je rovnaká, ako bola pre Mareka. Ako teda pritiahnuť mladého človeka do Slovenskej filharmónie alebo k počúvaniu vážnej hudby, aby pochopil, že teda mu má čo dať a že je pre neho prínosné? V tejto dobe je veľmi ťažké mladých ľudí, ktorí sedia za počítačom alebo hrajú nejaké hry, málo čítajú, veľmi ťažké pritiahnuť na koncerty. Myslím si, že veľmi dôležité je taký ten základný stupeň niekde v školstve a niekde vlastne v tom edukačnom procese. A obrovskú úlohu tu zohrávajú rodičia. Predsa keď rodič hrá na nejaký, alebo má aspoň základnú umeleckú školu, na nejaký nástroj, akýkoľvek husle, klavír, spev, čokoľvek, tak oveľa skôr pritiahne to svoje dieťa do Slovenskej filharmónie alebo do divadla na predstavenie, na koncert. Myslím si, že práve to je tá cesta cez rodičov a samozrejme dramaturgiou, ktorého toho operného domu alebo inštitúcie, ako je Slovenská filharmónia. U nás tá dramaturgia je skvelá, pretože prináša aj veci, ktoré sú overené, také tie hitovky, ale Mozart Requiem, Verdi Requiem a Dvořák Stabat Mater, ktoré zaznelo niekoľko dní na BHS. Ale zároveň prináša náš dramaturg aj diela, ktoré sú neznáme a možno na tie prídu niekedy ľudia alebo diváci, poslucháči zo zaujímavosti, že čo to za dielo je. Ale hlavný ten dôvod, ja si myslím, že je v rodičoch a v tej školstve, vo výchove. Ďalšia otázka. Dnes si vypočujeme súčasné dielo Mareka Piačeka, kde vystupuje aj Slovenský filharmonický zbor, teda ide o súčasnú hudbu. Aké zastúpenie v porovnaní s klasickou hudbou, s akým množstvom modernej súčasnej hudby pracuje Slovenský filharmonický zbor v pomere jeho aktivít? Slovenský filharmonický zbor veľmi často uvádza aj diela súčasných autorov, nielen tých svetových, ale je super, že aj slovenských, aj to je vlastne súčasť dramaturgie Slovenskej filharmónie, že prináša slovenských autorov na pódia do Reduty. Slovenský filharmonický zbor je teleso, ktoré sa nešpecializuje a nešpecifikuje na nejaké konkrétne obdobie. Vždy je to proste každé dielo, ktoré majú speváci na púte, vždy k nemu pristupujú absolútne, ako keby to bolo to najobľúbenejšie dielo. Napríklad dielo Mareka Piačeka Apollo Opera je netradičné dielo, naozaj dielo pre trombóny, pre dva trombóny, pre rozprávača, ktorý je Štefan Bučko, a pre čisto iba zborové obsedenie je netradičné. Ale diela, tým, že s Marekom Piačikom spolupracujem už na niekoľkom projekte, tak jeho hudba je nielen vážna, ale má v sebe strašne veľa humoru. A to je úžasné, že naozaj, keď hudba dokáže človeka aj zabaviť, tak je to taká tá pridaná hodnota. Človek v tom diele môže nájsť niekoľko skrytých odkazov na všetky možné veci. A samotný text, ktorý rozpráva Štefan Bučko, je veľmi silný. Samotná tá udalosť zbombardovania Apolky je šialená. Takže ten odkaz toho diela je obrovský. Celé jeho dielo je skvelé Marekovo. Posledná otázka. Môžeme sa ešte tešiť na Slovenský filharmonický zbor počas Bratislavských hudobných slávností na nejakom inom koncerte alebo iných koncertoch? Áno, môžeme sa tešiť a tešíme sa. Slovenský filharmonický zbor okrem Apollo opery Mareka Piačeka uvedie o niekoľko dní Dvořákovo Stabat Mater so štátnou filharmoniou Košice. Dirigovať bude Peter Altrichter. Stabat Mater Dvořáka je jedno neskutočne hlboké dielo, ktoré má zbor rád a má ho zažité. A ďalej to bude taký sviatok pre Slovenský filharmonický zbor, pretože na záverečnom koncerte BHS zaznie Vojnové requiem Benjamina Britna a dirigovať bude legenda James Conlon plus solisti, takže to je naozaj vrchol bratislavských hudobných slávností.